Dobrý deň, milí priatelia a priaznivci Svatováclavského hudebního festivalu. Moje meno je Tomáš Šelc a rád by som vás prostredníctvom tejto videopozvánky pozval na niekoľko koncertov v rámci festivalu, na ktorých bude mať možnosť participovať. Som nesmierne hrdý, že k spolupráci ma prizvali tri najvýznamnejšie české barokové súbory, a to Collegium 1704, Collegium Marianum a Ensemble Inegal. Prvý koncert sa uskutoční dňa 7. září v Ostravie a na programe bude kantáta Johanna Sebastiana Bacha Aus der Tiefen a omša Missa Corporis Domini od najvýznamnejšieho českého barokového skladateľa Jána Dismasa Zelenky. Interpretmi tohto koncertu budú Collegium 1704 a Collegium Vocale 1704 s jeho zakladateľom a dirigentom Václavom Luxom. Tento koncert bude nádherný, omša Missa Corporis Domini je nádherná, krásna, určite príďte, odporúčam. Druhý koncert sa uskutoční dňa 21. září, taktiež v Ostrave. A na tento koncert sa veľmi teším, pretože to bude ako keby taký môj recitál. Interpretmi tohto koncertu bude Collegium Marianum s jej zakladateľkou a umeleckou vedúcou Jankou Semerádovou. Na programe budú hlavne skladby opäť z českého baroka, a to môj najobľúbenejší skladateľ Jan Dismas Zelenka, jeho Salve Regina, Confiteor tibi Domine a Lamentácia číslo 1. A menej známy český barokový skladateľ Antonín Reichenauer, ktorý zložil ale jednu krásnu Reginu Coeli Letare, ktorú vám na koncerte predvedieme. Tešíme sa na vás. Posledný koncert, ktorý sa uskutoční dňa 27. září vo Frýdku Místku, na ten vás tiež chcem veľmi krásne pozvať. Na programe bude Antonín Dvořák a jeho omša D-dur, takzvaná Lužanská. Interpretmi tohto koncertu bude Ensemble Inegal s jeho zakladateľom a dirigentom Adamom Viktorom. Máme leto, je nám teplo, v septembri už dúfam bude lepšie, príďte sa zohriať hudbou. Majte sa krásne.